super, tak sa do toho pustíme. Ešte raz príjemný dobrý deň. Ja vás vítam na prednáškovke z kurze Time Management a prokrastinácia. A moje meno je ešte raz Miroslav Reiter. Dneska sa pobavíme o tom, akým spôsobom byť produktívnejší a efektívnejší, čo to vôbec ten time management je alebo prokrastinácia. Plus vám ukážem niekoľko špeciálnych techník, ktoré môžete použiť, ktoré sú natoľko zaujímavé, že dokonca ešte ako keby nie sú verejne známe na Slovensku, v Čechách, po prípade vôbec v strednej Európe, takže sa pozrieme na nejaké veci, ktoré môžete užiť vo svojom živote, aby ste boli o mnoho produktívnejší. Dobre, dneska, inak čokoľvek vás zaujíma, akákoľvek otázka, tak prosím rovno sa pýtajte. Máme pripravené slajdu, rovnako ak je nejaká otázka proste z pléna, akákoľvek otázka je vítaná, neváhajte sa pýtať na čokoľvek, čo vás zaujíma. Vidím, že niektorí ľudia už majú pripravené poznámky, blokyče, super. Kľudne vytiahnite mobil na telefóny, vytiahnite si nejaké notesy, neváhajte si robiť poznámky. Ja pokiaľ sa dá, robím nejaký krátky záznam z tých vecí, prezentácia, všetko, čo uvidíte, bude k dispozícii. A pokiaľ chcete ostať so mnou v kontakte, pokojne si ma pridajte na LinkedIn už v tomto okamihu. Takže ak budete mať nejakú otázku, budete riešiť nejakú životnú dilemu alebo potrebujete jednoducho poradiť, pokojne sa na mňa obráťte a ostaňme v kontakte. Takže všetko bude k dispozícii. Ďakujem pekne za uvedenie. Skutočne som programátor, marketér a manažér. Niekto mi povedá, že doslova taký trošička workaholik. No, som priamo certifikovaný terén spoločnosti Google a Microsoft. Na konte 115 certifikácií všetkých možných na management, rovnako programovanie, marketing. Na konte 52 projektov, či už lokálne na Slovensku, medzinárodných. No, taká vtipná súka. Na vysokých školách a univerzitách kolo mňa také legendy, že som vyšudoval 12-13 škôl a tá legenda je pravdivá. Skill, ja nechápu, že jak sa dá vyšudovať proste 12-13 škôl, že to je, som rád, keď vyšudujem jednu, hej. Niekto možno 2-3, pozeráte na neho ako vynimočného človeka. Minulý rok, v roku 2022, o mňa aj Forbes napísal taký celkom pekný článok, že študuje 5 odborov, absolvoval 12 univerzít, ako zvláda stres a manažovanie času. Takže dneska sa pobavíme aj presne o takýchto veciach, že ako to ten človek robí, hej, že ako to je vôbec možné. No, a ktorých 12-13 škôl to vôbec je, tak už je to cez 14-15 rokov. Prvá moja taká alma mater je tu v Bratislave, Slovenská technická univerzita FEJKA, čiže som prvotne vyšudovaný programátor. No a paradoxne, že v roku 2023, zrovna nejaký mesiac dozadu, som tiež vyšudoval paradoxne znovu informatiku na Paneurópskej vysokej škole, lebo na čo študovať informatiku, keď ju môžete vyšudovať niekoľkokrát. Podotýka, to sú všetko skončené vysoké školy, takže reálne mám skutočne 13 titulov. Takže viete si to predstaviť, keď to píšete na občiansky alebo v nejakom dokumente, že ľudia sú v pomýkove a nevedia, čo majú zapísať. Dobre. A samozrejme, aby toho nebolo málo, keď niekomu poviem, že študujem ďalšie 4 školy teraz aktuálne, tak už na mňa absolútne pozerá ako na blázna a nechápu, že vy ste vyštudovali 13 škôl a študujete ďalšie 4? Áno. OK. A teda okrem iného aj podnikáte. Správne. No a aby toho ešte nebolo málo, tak momentálne mám ďalších 5 jobov. To znamená, doslova mám 5 prác. Učím na Slovenskej technickej univerzite teraz v lete, kde mám viacvrstovú architektúru, Java, učím na fakulte manažmentu, keďže ten manažment mi celkom ide s marketingom. Tam mám hlavne predmety zamerané digitálny marketing. Robím IT architekta v ITASE v digitálnej koalícii a trošička mudrujeme v digitálnej univerzite, kde riešime tzv. MBA projekt alebo program. Jeden z takých väčších projektov, ktoré riešim posledných 6 rokov, je tzv. VITA. Znie to ako život, ale je to skrátka pre Virtual IT Academy. Toto je projekt, kedy zastrešujeme online vzdelávanie, to znamená online kurzy. Možno niektorí zase dostali prístup cez Future Generation, takže určite vložíme do súťaže aj nejaké prístupy na online kurzy, takže potom vám dáme niektorým tým šťastným, ktorí budú mať najlepšie otázky, budú sa aktívne zapájať do toho celého diania, tak dávam prístup ku všetkému môjmu know-how. Momentálne je tam skoro 400 akreditovaných online kurzov, takže pohodičke. Ďalšia vec, s ktorou sa potom potýkame, že tak potom ten človek nemá osobný život. Mám aj manželku, mám aj dokonca, máme troch psov, to sú dvaja z tých troch. Aj včera som bol cvičiť, aj každý deň, keď sa dá, chodím si cvičiť do fitínu, síce ako neskoro večer, takže áno, dá sa mať aj osobný život, aj pracovný, aj vzdelávať, aj firma, dá sa všetko. Teoreticky máte ako ľudia neobmedzené možnosti, ale na vás, akým spôsobom svoj čas a potenciál využijete. Ja som toho jasným dôkazom, že je to možné. Je dôkaz sporom. No, a teraz, že o čom sa dneska teda budeme rozprávať, hej, že jak to ten človek robí. Začnem veľmi tak rýchlo, lajtovo, len akože, aby sme rozumeli, že o čom sa ideme rozprávať. A zároveň by som chcel vysvetliť, že my sa skôr budeme rozprávať nielen o tom time managemente, ale budeme smerovať to znamenému life managementu, pretože
Není to len o tom, že v práci na teba proste budem bičovať, a aby si dal najväčší výkon, aký dá, že by si bol produktívnejší alebo efektívnejší, ale ide o to, aby ste napríklad mali menej stresu, boli viacej v pohodičke, aby ste žili naplnené životy. Lebo čo z toho, predstavte si taký život, že máte teoreticky všetko, čo chcete, máte kopec peňazí, ale nie ste naplnení, to znamená, ste stále v neustálom strese, alebo sa trápite, máte vnútornú depresiu, tak ten time management je síce dobrý, ale life management nič moc. No, budem vám ukazovať tzv. Best practices, to znamená nejaké najlepšie postupy a techniky, ktoré môžete zvoliť v time managemente, ktoré sa osvedčili rokmi rokúcimi. A podotýkam, neexistuje len jeden spôsob, nejaká technika, ktorá funguje na všetkých a na každého, ale ukážem vám vo všeobecnosti, čo funguje za normálnych okolností, ukážeme si nejaké špecialitky a zameráme sa rovnako na prokrastináciu, čo to je, ako sa s tým nejako vysporiadať, a hlavne budem to doplňať nejaké moje príklady a moje skúsenosti. Možno budeme skákať z témy do témy, ale podstatné je to, aby ste sa dozvedeli čo najviac, aby ste sa naučili. A hlavne vás budem zapájať, takže mám tu pripravené pre vás aj praktické cvičenia, aby to nebolo o tom, že ja som si sem došiel ukázať nejaké slajdy, 300 slajdové plné textu, odražujeme domov. No, ale ukážeme sa aj faily, to znamená, čo nerobiť, aby ste to celé nepokazili. Takže začal by som takou veľmi jednoduchou otázkou, že čo je time management, hej? Všetci to skloňujú, všade sa o tom píše, v každom manažerskom článku sa to spomína, všetci life, work balance a podobné veci dneska. Takže keby som sa vás možno opýtal, aby sme sa nejako začali zapájať, čo je podľa vás time management? Alebo ešte lepšia otázka, že nejde mi o to, nerieši tu momentálne nejaké definície, ale keď počujete slovo time management, tak čo sa vám tak akože evokuje v hlave? Áno, padlo tu slovo cieľ a priority, určite, asi áno. Niekoho napadnú hodinky, hej, že meška, alebo má nejakú domácu úlohu. Čo vás ešte napadá, keď počuješ slovo time management? Organizácia času. To je v podstate aj doslovný preklad, riadenie, organizácia času, asi je plánovanie času. Napadlo niekoho ešte niečo ďalšie? Čo si predstavíš, keď počuješ time management, hej, že si na Facebooku nič nerobíš, mal by som začať makať, alebo... Každý si môže predstaviť niečo iné. Ja len veľmi v krátkosti, samozrejme, my sa na to môžeme pozrieť ako nejakú disciplínu, po prípade proces, ale podstata je, že my sa snažíme organizovať čas. A toto sú nejaké oficiálne definície, s ktorými by ste sa stretli v nejakých múdrych knižkách hľadom manažmentu. Odporúčam si prečítať Davida Allena, Umenie produktivity, mať všechno hotovo, celkom dobrá knižočka, taký základ, objaviteľ GTD techniky. Takže najčastejšie sa to spája s tým, že pracujete v nejakej organizácii, chcete proste mať ten svoj čas plne pod kontrolou. A otázka je teda, že ako to urobiť tak, aby som mal viac pod kontrolou. No a rovnako to súvisí s psychológiou, pretože my nie sme roboty, nie je to len, že máme nejaký vstup a výstup, takže aj psychologické poznatky, aspekty do toho samozrejme smerujú. Vidíte tam slovo priorita, zadelenie času, plánovanie, rozdeľovanie a tak ďalej. No a taká istá otázka, máme sa rozprávať o prokrastinácii, tak aby sme rozumeli tomu kontextu, čo sa ideme rozprávať. Pre niekoho možno slovičko, s ktorým sa stretol už pomerne veľmi častokrát, ale stretávam sa s tým, že niekedy ľudia nevedia, čo je prokrastinácia. Tak čo je podľa vás prokrastinácia, alebo čo znamená podľa vás prokrastinovať, keď sa s tým niekto už stretol? Čokoľvek znápadne, povedzte. Odkladanie. Určite áno, odkladanie. Mohlo by to byť ešte niečo iné? OK, áno. Predstavte si, že ste na Facebooku. Základná funkcia Facebooku, okrem iného, je scrollovanie do nekonečna. TikTok bol doslova vymyslený na to, aby ste tam boli čo najviac času, mimochodom, keď inak doslova inžinieri a programátori TikToku, ten TikTok vymysleli tak, aby ste tam strávali čo najviac času. No, tak to bola tá platforma vymyslená. Dostávate ste v dopamínovej slučke, dostávate neustále insighty, víte, je vtipná mačička, je pekný chlap, pekná žena, je, ježiš, má nový produkt, jen kamarátka napísala, ježiš, čo sa komu stalo, a proste už ste v nekonečnom cykle. Ale áno, každopádne, o čom sa budeme rozprávať je, že prokrastinácia je skutočne chorobné odkladanie, niekto to posledá, že chorobné odkladanie dôležitých vecí, na zajtra, hej, maňana. Ale ono to je v podstate, keby sme sa na to pozreli skrz tú psychológie, to zlyhanie sebaregulácie, že neviem ovládať som seba. Veľa ľudí si myslí, že ako majú silnú pevnú vôľu, ale dneska si ukážeme, že v skutočnosti ani pamäť, ani nejaké to, tá ľudská regulácia, keď ju nemáte pestovanú, tak není to nejaké úplne dobré. Ale teda, keď si to chceme vizualizovať, to sú tzv. Venové diagramy. Toto je konec prokrastinace. Na pravej strane, že čo ľudia reálne robia, keď prokrastinujú, to znamená, môže to byť, že scroll na tom Facebooku, TikToku a tak ďalej.
No a na tej ľavej strane vidíme, že čo by som mal robiť a čo by som chcel robiť. No a snažíte sa urobiť a dostať sa do nejakého prieniku. Inak tých prienikov je reálne trošička viacej. Ideálne, aby ste robili veci, ktoré vás aspoň troška naplňajú, bavia. Ideálne, aby z toho boli možno nejaké peniazky, to znamená, aby to malo nejaké finančné opodstatnenie. Ideálne, aby tá práca mala zmysel nielen pre vás, ale pre spoločnosť. To je ako keby ďalšia vec a otázka, či som v tej veci dobrý. Takže reálne tých kruhov je o niečo viac. A teraz akože nájsť ako prienik týchto všetkých štyroch vecí nie je úplne triviálne, ale možno pre niekoho to môže byť doslova ten zmysel života. Ešte jedna veľmi dôležitá poznámka, predtým, než sa to fakt dobre pustíme. Niekedy si ľudia zamieňajú tu slovo prokrastinácia a lenivosť, tak aby ste rozumeli, prokrastinácia je psychická záležitosť, kdežto lenivosť ako vo všeobecnosti je fyzická záležitosť. Čiže predstavte si to tak, že pri tej prokrastinácii máte napísať diplomovú prácu a vy chcete diplomovú prácu, lebo chcete ten titul, lebo chcete niekde pracovať, lebo chcete, ja neviem, firmu, ale poďte si a zajtra, a neskôr. Takže v skutočnosti pri tej prokrastinácii netreba to zamieňať s lenivosťou, ide o to, že vy tú úlohu aj reálne chcete dokončiť. Kdežto pri tej lenivosti si poviete, treba to urobiť, nepotrebujem to v skutočnosti. To znamená, začnete si to nejakým spôsobom racionalizovať, čiže nemáte nejaký zámer dokončiť tú úlohu. Čiže nevyužívate svoj potenciál. Inak tá nečinnosť nemusí byť len v nejakej pracovnej alebo akékoľvek oblasti. Dobre, takže tomuto, aby sme rozumeli, aby sme to celé uzavreli, skôr ako o tom time managemente pôjdeme až do toho life managementu, čiže chceme skutočne žiť produktívny, šťastný život, naplnený život, takže by sme mali plnú kontrolu nad svojím životom. Je to podstatne lepšie, len všetci to-do listy, ide smart ciele, hej, to idú všetci. Ale otázka je, že aká je potom pridaná hodnota napríklad dnešnej prednášky, takže ukážeme si nejaké špecialitky. Vážení, začneme štatistikami. Toto je analýza, na ktorú som si robil taký rýchly prieskum pred touto prednáškou cez tento týždeň. Takže poďme sa najprv pozrieť, ako je to s našim životom. Poďme nejaký že big picture, hej? Že predstavte si, že ste nesmrteľní a máte možnosť vidieť, ako sa vyvíja celé ľudské pokolenie, táto spoločnosť. Zrazu začnete mať úplne iný mindset. Lebo keď zoberete, že otázka je, že či sa zvyšuje napríklad stredná dĺžka života. Koľko vôbec času pobudnem na tomto svete? Takže skúsme začať, že podľa vás sa zvyšuje stredná dĺžka života alebo sa skrácuje? Čo by ste povedali? Kto si čo myslí? Kto si myslí, že sa zvyšuje? Ruku hore. Super. Inak, toto je zaujímavý aspekt, že ľudia si myslia, že zvyšujú, pravda, že sa znižuje. Za posledné 3 roky sa znižovala, čo je takže de facto paradox, lebo každý to len vyzerá a pozerá to z toho aspektu, že však sa zlepšuje ľudská spoločnosť, zlepšuje sa veda, IT, áno, lenže COVID, inflácia, energie, čiže logika vám hovorí, že sa zvyšuje realita, pozrite na všetky úrazy, že znižuje. Tak uvidíme fakty, hej? Ale teda dobrá správa je, že predpoklad je, že sa bude zvyšovať. OK, ďalšia. Kto sa dožíva dlhšieho veku, muži alebo ženy? Áno, to je bohužiaľ pravda. Asi aj vždy bude. A vôbec to nesúvisí ani s tým, že by sme tu mali alebo nemali nejaké vojenské konflikty. Vo všeobecnosti platí skutočne, že ženy sa dožívajú dlhšie ako muži, to je pravda. Takže ženy máte výhodu. Za kusy povieme, že aký je rozdiel medzi mužom a ženou, mužom a ženou ako takou, čo sa týka strednej dĺžky života. Čo by ste povedali? Aký je rozdiel medzi nimi? Koľko? V rokoch? O koľko sa dožijete dlhšie ako ten váš partner? Čo by ste povedali? Máte niekto nejaký tip? No, zoberte si takú zaujímavú vec, že mali by ste 10 rokov a teraz vedľa vás dám partnera, ktorý sa vám ešte len narodí, alebo sa narodí. Znie to dosť úchylne, ale to je akože realita. Zoberte si, aké veľké dneska sú častokrát rozdiely vo veku medzi partnermi, hej? A teraz nemyslím, že 90-ročný dedo si zoberie mladú slečnú 18-ku, lebo majetok a tieto veci teraz neriešime, hej? Ale bežne sa stretnete s tým, že tie rozdiely bývajú nie že 1-2 roky, ale bývajú proste väčšie, že 5-10. No, prezradím vám, že to je 6,91, čiže skoro 7 rokov. A vtipné je, že rozdiel v mojom veku a manželkin je 7 rokov. Moja manželka je odo mňa staršia o 7 rokov. Tak to dokonca vyšlo. Ďalšia taká fundamentálna otázka, za kus to ukážeme na dátach, že čo si myslíte, v ktorom kraji na Slovensku sa ľudia dožívajú najdlhšie? To je tiež dôležitá otázka, lebo podľa toho môžete napríklad uvažovať, že budem žiť v Bratislave, v Košiciach a za koho budeme pozrieť, ako to bude na celom svete. Či budem riešiť Singapur, Okinavu, alebo budem žiť v Paríži, predsa na tom záleží. To ovplyvní celý môj život. Čo by ste povedali, v ktorom kraji na Slovensku sa ľudia dožívajú najdlhšie? Ešte raz? Ešte raz, pardon? Áno, bratislavský, máte pravdu. Skutočne,
ako keby sme sa začali racionalizovať, je tu skutočne v skratke najviac pracovných príležitostí, možností a tak ďalej. Takže vážení, toto sú dáta. Takže skutočne stredná dĺžka života, vážení, počas posledných 2 rokov klesla. Vidíte tam aj tzv. Sparkliny alebo minigrafy. Takže ono to bolo okolo 77, teraz je to 74,61. Takže okolnosti na Slovensku a tak ďalej zabezpečili, že skutočne stredná dĺžka, keby si človek myslel, že sa zvýšila, tak sa znížila. Ale môžem vám povedať, že do budúcnosti je tu predpoklad, že by si sa mohli dožiť tých 80 rokov. Áno. To je taký, že realistický. Kto chce byť optimista, optimistický scénar, tak by to mohlo byť 90. Aby ste pochopili, tá naša biologická schránka vie vydržať aj cez 120 rokov, len otázka je, že či to skutočne vydrží. Takže aby sme to zosumarizovali, nejaké tieto štatistiky, takže môžete pracovať s číslom teoreticky 80, a kto je veľmi optimista, tak aj 90 rokov. Ženy sa teda dožívajú dlhšieho veku, to sme si povedali, je to cca 7 rokov. No a teda v Bratislave sa dožijú dlhšie o 2,4 roka muži a ženy o 2 roky. Takže keď si chcete predĺžiť život, ostaňte v Bratislave. Hej. Keby som to takto veľmi ľahko zosumarizoval. Alebo teda ešte iná možnosť, že ísť do toho zahraničia. Jedna z takých top krajín, čo sa týka dĺžky života, možno ste počuli o Japoncoch, hlavne je to Okinawa. Tamto ľudstvo stále skúmalo, že prečo a tak ďalej. Každopádne také dobré tipy je, lebo tak Japonsko není úplne blízko. Švajčiarsko, Španielsko, Taliansko, Singapur a končí to škandinávskymi krajinami. Takže z toho vyplýva ďalší protip. Choďte na Erasmus, vyskúšajte si ho. Je to veľmi vhodné, choďte na Erasmus, pretože uvidíte, ako žijú inde. Jedna z mojich veľmi dobrých životných skúseností bola, že moja mama žije 25 rokov v Španielsku a ja v podstate, nie vo vašom veku, ale ešte som bol mladší, som chodil pravidelne do Španielska cez leto, som tam bol 2 mesiace a v konca som tam chodil vždy v zime 1 mesiac. Takže moja mama žije v Španielsku a moja sestra žije v Taliansku, respektíve na hraniciach Talianska a Švajčiarska, takže mal som možnosť to vidieť a skutočne to sú krajiny, ktoré sú v pohodičke. Je tam teplo, je tam príjemne, takže skúste si niektorú z týchto krajín a keby ste sa rozhodli pre túto krajinu, tým nechcem vás ako keby hovoriť, že nejdete na Slovensku, ale minimálne si tam môžete spozrieť, ako tam tí ľudia žijú. Uvidíte, že tá kultúra, fungovanie je úplne iná. Aj majú, jak sa hovorí, siesté fiesty. Dobre, takže teraz ďalšia taká otázka, že koľko sa mi maximálne dožiť, hej? To je Voldemort, hej, toho poznáte. Ale, a to je Highlander, alebo Matuzalem. Čo si myslíte, koľko sa viete maximálne dožiť? Keby bol niekto veľký optimista. Viete o nejakom maxime, že koľko by sa ten človek mohol dožiť? Sladko 90, hej. Slavé dôchodky, menší vek. No dobre, vážení, predstavujem Jean-Louis Calment. A toto bola ako keby najviac oficiálne akceptovaná osoba, ktorá sa dožila najdlhšieho veku, je to 122 a 5 mesiacov. Je to Francúzsko. Stretla dokonca Vincenta van Gogha, keď mala 12-13, dokonca je natočila o tom, bola o tom vo filme. Videla sa to svojho bratranca z druhého kolena. A čo je celkom zaujímavé, žila aktívny život. To znamená, pravidelne cvičila. Čo by sa vám normálne nemal ukazovať, ale treba to povedať, že fajčila, hej. Dve cigarety denne, nie krabičku, ale dve. Strašne veľa ľudí si z toho zoberie to, že fajčila, takže budem fajčiť a preto sa dožijem dlhšieho veku. To není akože gro tejto prednášky, ale čo je podstatné, že žila aktívny život. Pestovala šerm, všimnite si, do 100 rokov jazdila na bicykli, používala olivový olej a áno, pila portské víno a jedla čokoládu. Takže keby som mal skončiť prednášku, poviem, že fajčiť cigarety, ja nefajčím vôbec. Jedzte čokoládu a pite víno a ideme preč, ale teda v skratke, aby ste videli, že na základe nejakej jednej osoby nemôžete samozrejme abstrahovať nejakú všeobecnú znalosť. Ale teda tu sú ďalší najstarší ľudia na svete, môžem vám povedať, že v tomto rebríčku všetkých 10 sú ženy. Takže skutočne platí vo všeobecnosti, že ženy sa dožívajú najviac, čiže okolo 120-119. Neriešime také, že možno niektorý Egyptian 130, dokonca na Slovensku bolo taká kulárna informácia, že sa dožil 157, ale to kedysi, keď boli úradné matriky a tí úradníci robili chyby, preklepy a tak ďalej, ale teda toto sú ako keby také dáta, ktoré sú o mnoho relevantnejšie. Dobre, takže máme nejaký big picture, vieme, koľko sa vieme teoreticky dožiť, aké sú maxima. Inak na Slovensku
Mám to aj niekde vyťahnuté dáta, možno to tu niekde mám. Na Slovensku je momentálne podľa minuloročného sčítania 401 obyvateľ nad 100. Väčšina ľudí žije v Bratislavskom kraji. Takže stále sa len dostávame k tým dátam, takže, a sú to ženy samozrejme, takže keď chcete žiť v úvodzovkách najdlhší život, tak žite v Bratislave. Alebo sa odsťahujte niekde inde. Takže niekto mi mohol povedať, že pôjdem na dedinu, tam bude aj pohodičku, no nie, tam ťa čaká práca, pod slzy, nechcem povedať úplne to takto, ale áno, tak musíš tam pracovať, musíš sa starať. Kdežto tu je to trošička pohodlnejšie. No a teraz nastupujete vy. Hovorí sa, že čas sú peniaze, môžem vám povedať, že čas je o mnoho viacej ako peniaze. Sú to najdrahšie a najdôležitejšie komodity, ale peniaze si viete zarobiť teoreticky opätovne, viete si ich obnovať, ešte čas si neobnovíte. Všetci máme rovnaký 24 hodín, takže to čas nie sú úplne peniaze, aj keď sa to často používa. Takže prvé, čo si môžete robiť, je to veľmi jednoduché cvičenie, že kedy vstávate. Áno? Neriešime extrémy, to znamená, aká je najčastejšia hodina, ktorú vstávate. O 9, o 8, o 6, o 5 a tak ďalej. Napíšte si rovno do zošitka, to som vám v telefóniku, kedy ráno vstávate najčastejšie. Neriešime víkendy, party a tak ďalej. Riešime to, že kedy najčastejšie vstávate. Hej, spravte si buď nejaký priemer, alebo si spravte nejakú najčastejšiu hodnotu, nejaký modus. Totižto, aby som mohol pracovať s časom, tak bolo by dobré ho nejako začať merať. To znamená, pozrieme sa to ako analytik a potom trošku ako kreatívec. Takže využijeme najprv tú analytickú časť, že začneme pracovať s dátami, štatistikou. Tá istá otázka, ale naopak inverzne, kedy idete spať najčastejšie, áno? Neriešime to, že je víkend a pozrieš si, ja neviem, film do rana Netflix alebo kúkaš niekde Twitch, streamy a YouTube a to neriešime, hej? Predstav si pracovný týždeň, chodíš do školy, do práce a tak ďalej, alebo podnikáš, kedy ideš najčastejšie spať za normálne okolnosti. Tieto dve hodnoty si označte, no a logicky spravíme z nich rozdiel a to je celkový čas, kedy som hore, s ktorým môžeme pracovať. Sú nejaké hacky, ktoré sa týkajú spánku, tým sa tiež môžeme ešte dostať, ale podstatná je informácia, že aký máte celkový čas, kedy ste hore. Dobre. Tu niekedy prichádza k takému tiež nepochopeniu, veľa ľudí si myslí, že čím mám viac celkového času, tým je to lepšie. Áno, každý najväčší IQ, najväčšie peniaze, len je o tom. Podstatné je to, že viete, aká je to informácia, lebo niekto môže mať kľudne teoreticky 24 hodín, že by nespal, ale urobí to stále menej ako ostatní. Hej. Takže nejde to len o to, že mať čo najviac toho času, ale vy musíte sami za seba zistiť, to je váš čas, to je proste váš život, že koľko toho času máte. Super, ak niekto zistil tú informáciu, koľko máte približne, kto sa chce pochváliť, koľko máte cca? 15 hodín. Niekto mi raz hovoril, že 7-8, aj to je v pohode, môže byť. Kľudne za 7-8 hodín viete urobiť o mnoho viac ako ten za 15. Môžete mať bežne aj 11, hej? Takže kto má 15, 11, pôjde. Dôležité je, aby ste vedeli, koľko to je. Lebo ako náhle viem, koľko to je, tak viem s tým pracovať ďalej. Fajn. Dostávame sa k ďalšej časti a to je, že koľko mi niečo trvá. Hej? Predstavte si, že chcete robiť manažéra, chcete mať vlastnú firmu. Veľa zákazníkov sa vás opýta, a koľko bude trvať vytvoriť to logo? A koľko to bude trvať naprogramovať? A koľko to bude trvať nainštalovať? A koľko bude trvať spraviť okno? To je akože logická otázka, ktorú sa vás zákazník opýta a vy poviete čo? No neviem, to je najhoršia odpoveď. Potom môžete dať nejaké house numero, magickú hodnotu. Problém je, že keď to netrafíte, tak buď robíte zadarmo, alebo ste sa poddimenzovali. Takže dostávame sa k tomu, že bolo by dobre vedieť, koľko času mi trvajú jednotlivé aktivity. No, ale aby sme od toho zase nejakým spôsobom sa dostali k tej prokrastinácii, ľudí najčastejšie ako keby prekvapí informácia o tom, že koľko času reálne trávia na sociálnych sieťach, lebo keby ste sa niekoho pýtali akože priamo, že koľko času si na tom Facebooku? Niekto môže porať veľa, niekto môže porať málo, každý sa snaží tú hodnotu znižovať, ale podstatná je realita, ja vám zistím, ako identifikujete. Takže také tri fundamentálne otázky, koľko som na sociálnych sieťach, koľko času trávim učením prácou a koľko času trávim v prehľadači. No a na to, aby sme to zistili, to znamená, odmerali si čistý čas, tak je na to niekoľko riešení medicín. Toto je Rescue Time, aplikácia, ktorú vám odporúčam dneska nainštalovať si po tomto našom stretnutí, keď prídete domov.
Ja viem, že domáce úlohy nie sú populárne, ale sú veľmi vhodné, lebo to je inak príprava na time management. Čiže už učitelia vám hovoria, že deadline do zajtra alebo o týždeň, takže to už ako keby príprava na reálny život. Táto aplikácia Rescue Time, tu si môžete teoreticky nainštalovať do počítača pre Mac, rovnako to funguje pre Windowsy. Integruje sa to potom do tejto notifikačnej oblasti, to je tu na v pravom dolnom rohu, toto je ikonka Rescue Time, vidíte, že mám ho aktívny. Je to aplikácia, ktorú si voľne ako keby ani nevšimnete a vám príde každý pondelok report, ako moc ste boli produktívni. Produktivita znamená, že koľko času alebo čistého času ste boli v aplikácii. Takže neznamená to, že otvorím si Facebookík, Word, PowerPoint, Excel alebo v čomkoľvek pracujete a poviem si, však som to mal otvorené, bude tam dobré číslo. Nie. Toto merá čistý čas v tej aplikácii a môžem ukázať nejaké moje reporty. Takže, toto sú troška staršie, ale mám tu aj novšie. Na ľavej strane vidíte vzorový report, ktorý príde, toto je z roka 2016. Moja produktivita nebola 100%, ani 300%, hej. Nemám 5 ročnicu, ani že som to zvládol 1000% na náraz a podobné veci. Takže 68% bola moja produktivita. Vidíte, že 67,8 hodín 46 minút som pracoval za tento týždeň. A dôležité je to, že vám to ukazuje nielen tú produktivitu v percentách, tú mieru, ale súčasne vám to ukazuje, ak sa pozriete bližšie, že koľko času ste trávili na jednotlivých sociálnych sieťach, respektíve v daných programoch. Takže bežne tu uvidíte Facebook, TikTok, ale aj nejaké aplikácie. Takže vidíte, že 27 hodín 43 minút som bol v Opere v prehľadači, 10 hodín, skoro 11 som programoval v Pythone, v Outlooku maily mi trvali 6 hodín, 6,5, v Worde 4,5 hodiny. Mimochodom, keď je to modré až fialkové, znamená to, že to je produktívne, že ste ako keby dobre trávili svoj čas. Tá aplikácia tak premakaná, že ona vidí, že keď si vo Worde, v Exceli, že tak zrejme tam pracuje, že nechodíš tam len čítať nejaké knižky. A naopak, aplikácie typu, že YouTube, Facebook a tak ďalej má červené, to znamená distracting time. Z toho vyplýva, že keby ste boli marketer a vy sa živíte správou sociálnych sietí, tak prvé, čo si treba urobiť, je, že si tam nastavíte, že pre vás Facebook není distracting time, ale že je pre vás produktív. Takže keby ste náhodou boli v tej pozícii, že sociálne siete sú pre vás vašou prácou, tak treba to samozrejme nastaviť. Odporúčam si nastaviť, ak nepracujete cez víkend, aby nedeľa a sobota sa nezapočítavala. Toto je napríklad report z ďalšieho obdobia. Vidíte, že mám tam napríklad, že v Outlook 8 hodín, Excel 7,2, v PowerPointe som robil prezentácie 6,5 hodiny a NetBeans 4,5. Takže není to, že 8 hodín robil prezentáciu. Keď si niekto najmä myslí, že príde do práce 8 hodín, tam niekto programuje, tak nie, hej. Ani 8 hodín nerobí prezentáciu. Dobre. Takto vyzerá napríklad ten report, to je z minulého roka 2022. Takže vidíte, že 63% cca. Takže keď budete mať 50-60 produktivitu, fajn. Treba nejako začať. A taká základná vec, ktorá platí v manažmente, že keď nemeráš, nevieš. Predstav si, že chceš napríklad pribrať, schudnúť. Tak ako zistím, že som sa zlepšil, keď nebudem merať svoju váhu? No ťažko, hej. To je proste, kto nemerá, nevie. No a aby ste si aj vy niečo teraz rovno vyskúšali, tak toto isté vieme zistiť na týchto našich mobilných zariadeniach. Takže doma napríklad Android, vážený, zoberte si svoj mobilný telefón do ruky. Ja vždy, keď mám s niekým prednášku, tak nepoviem, že vypnúť mobily, ale naopak zapnúť. No, hneď aj sa dostaneme k Appleákom, ale teda, pokiaľ máte Android zariadenie, tak prvé, čo urobíte, že si otvoríte klasické menučko a nájdete si nastavenia, hej, settings po anglicky. Takže to by nemal byť problém, dá sa to aj vyhľadať priamo, že napíšete do vlastnosti nastavenie. A vtipné je, že ona sa to volá rodičovská kontrola. Alebo po novom digitálna pohoda. Takže aj keď nemáte dieťa a nechcete ho kontrolovať, tak vo vašom mobilnom zariadení vieme zistiť, aký bol čistý čas používania vášho mobilného zariadenia, koľko času ste trávili na tom Facebooku a tak ďalej. A budete možno príjemne alebo nepríjemne prekvapení. Takže ešte raz. Doma Android. Otváram si nastavenia a hľadáte, volá sa to, ešte raz, rodičovská kontrola alebo aj digitálna kontrola. Je tam také väčšinou biele srdiečko v takom peknom zelenom štvorčeku. A on vám povie, že ešte raz, púď cez aplikácie, alebo cez kategórie, že ako to s vami vyzerá. Takže u mňa, všimnite si, 1,35, čiže 1,5 hodiny skoro. Vidíte, používal som Chrome, Gmail, štúdio YouTube. A vidíte, sociálne siete, video, mapy, cestovanie. Fajn.
Kto má Apple? Hej. Tak, to isté len fialové, tiež je to v nastaveniach a volá sa to zapnúť čas pred obrazovkou. Takže keď máte iPhoniky, iPady, iPody a tak ďalej, to isté len fialové. Takže v podstate podobná funkcionalita je v mobilnom zariadení. Najsmiešnejšie na tom je, že toto mobilné zariadenie má milión funkcionalít a veľa ľudí používa dokopy možno niekedy 30-50. A toto, čo by sme mali zistiť a identifikovať, že koľko toho času trávime, niekedy ľudia vôbec nepoužívajú, ani nevedia, že tam je. Takže skúste si to zistiť, lebo často sa ma aj ľudia pýtajú, že no dobre, ale ten rescue time si našlo na svoj počítač, že čo mobilné zariadenie, lebo viete, vy niekomu zabezpečíte, že nemôže sa dostať napríklad v práci na nejakú stránku a on ide na mobil. Takže dneska už veľa firiem ani neblokuje proste internet, lebo to je zbytočné, lebo aj tak idem niekde na toaletu, tam zašiem a raz to niekto vyhovorí, alebo na sociálnych sieťach. Podstatné je pre vás to, aby ste zistili, že koľko toho času tam trávite. Veľa ľudí si začne uvedomať, že aha, tak asi to není dobré, že som na tom Facebooku 5 hodín. A nestíham diplomovku, bakalárku, nestíham prácu, nestíham kamarátov, rodinu, tak možno by som mohol niečo s tým Facebookom, TikTokom a tak ďalej urobiť. No. Taký tip na film dneska. Pozrite si film In Time. Hrá tam Justin Timberlake. Je to pekný sci-fi film. Predstavte si, že sa narodíte s informáciou o tom, že koľko času vám zostáva do konca života. Od 18. roku života by vám napríklad, vymyslím si, úrad, štát na ruke vytetoval a ukazoval vám nejaký displej, že ešte vám zostáva 50 rokov života. A skutočne, keby prešlo tých 50 rokov, zomrete. Garantujem, že ľudia by boli veľmi motivovaní niečo možno so svojím životom viacej robiť, aj keď výnimky sa vždy nájdu. Takže celý ten film je samozrejme, to je len fikcia, ale ten nápad, ten koncept je o tom, že je také latinské, že memento mori, že pamätaj na smrť, pamätaj, že zomreš. Predstavte, že by ste vedeli, že koľko vám času zostáva, preto som začal tým, že koľko sa ľudia dožívajú. Takže ako náhle zistíte, že náš čas na tejto planete je obmedzený, začnete si to viacej uvedomovať, tak s tým možno aj efektívnejšie budete pracovať. Takže, aby som to zhrnul, využívať časový tlak vo svoj prospech je celkom fajn koncept. Zoberte si dneska každý marketér, už len posledný deň, posledných 24 hodín si niečo objednali. To je proste klasická vec, ktorá sa používa v biznise, v obchode, v manažmente a je celkom dobré ju využiť. Za akú si ukážeme, ako viete vy využiť.